pršanej sobote si obyvatelia Spišskej Novej Vsi užili nedeľu bez dažďa. Priaznivé počasie potešilo aj organizátorov prestížneho športového podujatia Duatlon 2024. Preteky zahŕňali majstrovstvá Slovenska v duatlone, slovenský pohár a tiež slovenský pohár žiakov. Do Spišskej Novej Vsi si prišlo svoju rýchlosť a vytrvalosť zmerať 160 nadšencov duatlonu z celého Slovenska. Ja som z Myjavy a idem dneska tu dlhšiu trať, tie majstrovstvá, a bol som tu už voľakedy asi aj 10 rokov dozadu, takže teším sa. Som z Osenca, reprezentujem klub Realist Sport Team Bratislava a idem tu kratšiu verziu, čiže sprint triatlon. Určite je to bicykel, ten beh je poslabšie, ale tak nejak to zvládneme. My sme prišli z Bratislavy, hlavne kvôli dcerám, lebo všetky tri pretekali. A ja idem teraz šprintovú, to znamená tú kratšiu. Začali s tým deti a keď už som chodil na tréningy s deťmi, tak som sa potom pridal ja. Máme tu niekoľko kategórií, počínajúc s malými, najmenšími deťmi. Kategóriou C, to sú nádeje, ktoré pokračujú kategóriami B a A, to sú tiež nádeje. Potom sú starší, mladší žiaci, ktorí už zbierajú body do slovenského pohára. A samozrejme juniori, dorastenci, muži, ženy majú možnosť súťažiť na dvoch dĺžkach trate, a to je šprint duatlon a krátky duatlon. Šprint duatlon je kombinácia 5-kilometrového behu, 20-kilometrovej cyklistiky a záverečného behu v dĺžke 2,5 kilometra. Na krátkom duatlone čakal pretekárov dvojnásobok, po úvodnom 10-kilometrovom behu absolvovali 40 kilometrov na bicykli a na záver opäť beh v dĺžke 5 kilometrov. Na šprint duatlone podľa prezenčnej listiny som videla, že je prihlásených okolo 44 pretekárov a na tom krátkom taktiež okolo 40. Podľa prezenčky som si všimla, že tu máme aj zahraničného účastníka priamo z Ukrajiny. Cyklistická trať vedie po námestí, potom von z mesta smerom na Embrako, kde sa točia naspäť do mesta, vlastne je to 6-kilometrový okruh. Z domácich pretekárok sa veľmi dobre darilo 14-ročnej Nele Baluchovej zo športového klubu Iglovia Spišská Nová Ves. Duatlonu a tiež triatlonu sa venuje už od 7 rokov. Druhé miesto staršie žiačky, ja som si to veľmi užila, môžem povedať. Aj si čakala, boli takéto ambície? Ja som na víťazstvo teda určite nešla, pretože mala som veľa školy a veľa učenia, takže som sa do toho nejako akože nedávala do toho víťazstva, ale tak akože vyšlo to na druhé, tak vyšlo to. Mňa k tomu doviedol otcino, čo za to som mu veľmi vďačná. A bola dnes aj nejaká kríza? Tak určite na bicykli, pretože bola zima, predsa len sa šmíkalo v tých zákrutách a bolo to také všelijaké na tom bicykli, ale predsa len zvládla som to, takže som spokojná. Samozrejme je srdečne blaho. Želáme. A ešte taká pikoška, že na krátkom duatlone má na trati svojho ocka. Základom a budúcnosťou každého športu sú najmladšie vekové kategórie a inak tomu nie je ani v duatlone. Najmladšie nádeje pretekali v troch vekových kategóriách. Mal som skončiť druhý, ale môjho úhlavného rivala, alebo teda kamaráta, ho diskvalifikovali o 2 metre, tak nakoniec sa mi podarilo vyhrať. Koho zastupuješ? Aký klub? Martin. Ktorá si skončila? Druhá. Prvá, nie? Prvá, hej, prvá. Ocko je náš tréner. A odkiaľ si prišla? Z akého mesta? Z Prešova. Organizátorom podujatia bol Spišsko-Novoveský športový klub Iglovia a Slovenská triatlonová únia. Duatlon tu v Spišskej má už dlhoročnú tradíciu a my sa spoliehame v Slovenskej triatlonovej únie na tú tradičnú dobrú pohostinnosť a dobrú organizáciu tohto podujatia. Výsledky pretekov sú zverejnené na webovej stránke výsledkoviservis.sk. Spoluorganizátorom podujatia bolo mesto Spišská Nová Ves.